Ahojte, ja vám prajem krásny deň. Čo to tam máme vzadu krabice? Dobre, dám sa nejak inak. Ja počas týchto dní, ak niečo potrebujem ísť vybaviť, tak sa nelíčim, pretože na čo, dám si tak rúško a tak. Takže ja mám na sebe iba od Uriáš taký tonovaný SPF krém. Akože veľmi rada ho teraz nosím, najmä ak je takto pod mrakom. No ale iné som chcela, takže znovu začínam teda natáčať vlogy, lebo sa aj trošku rozbehli akcie. Tento týždeň idem na dva eventy, takže vás samozrejme zoberiem so sebou. Čo teda idem teraz robiť, je salón Bebe Hair. Sa mi ozvali, že či by som nemala záujem o nejakú spoluprácu, no a pozeral som si, že oni robia vlasy, aj nechty a tak. Tak som si teda povedala, že pôjdem k nimi na nechty, takže a teraz toto, čo mám, tak toto sú zbrúsené a mnou nalakované nechty, čo som mala. Takže uvidíme, čo vymyslíme a teda vám ukážem, že nejak tú manikúru, že ako sme dali dokopy. Takže som teraz zaparkovala pred Apollom a idem nájsť teda Bebe Hair. No, tak už mám hotovo a dala som si niečo takéto. Takže celkom zaujímavé, sme to vlastne vymysleli, že sme ako keby urobili takú tyrkysov francúzsku teda na jeden prst, takže také celkom jednoduché, pekné. A dobre som sa cítila, dostala som kavičku, vodičku a idem teraz ešte povybávať nejaké veci. A tak. Ahojte, dnes je utorok a ja som bola pozvaná na predstavenie novej kolekcie Le Mini Macarons, čo je vlastne taká domáca gelová manikúra. Už trošičku meškám, takže nebudem to zbytočne zdržovať, ale skrátka chcela som len vás uviesť do toho, že čo uvidíte ďalej. Mám pocit, že mám krivé pery. Mám ich nejaké krivé. Moment. Dva dni od posledného eventu, aktuálne sa nachádzam na Tyršovom nábreží a idem do Dunajského pivovaru na predstavenie novej značky Young Yachter, čiže by to malo byť nejaké také, že inšpirované jachtarčinou. Je to značka pre ženy, mužov a deti, takže vás opäť beriem so sebou.
vám idem poukazovať zase PR balíčky, ktoré som dostala. Na Instagrame som robila pre Notinu takú kampaň s produktami od Urban Decay, pretože Notino znovu naskladnil u seba Urban Decay. Oni už túto značku kedysi mali, potom ju zase nemali. A vlastne poslali mi také bestsellery, čiže paletku Naked 3, s ktorou som už robila líčenie. Tuto ich ikonickú podkladovú bázu pod očné tiene. No a najlepší fixačný sprej na svete All Nighter. Ďalej tu mám medový balzam na pery od Danky. Je to Danka, ktorá má Akadémiu krásy a ona má aj niektoré vlastné produkty. No a jedným z nich je tento taký úžasný medový balzam na pery. Obsahuje aj propolis. Je naozaj super hydratačný, takže jednak ďakujem krásne a teda nájdete ho u Danky. Ďalej, Kiehl's mi poslalo ich nové sérum, toto Vital Skin Strengthening Super Serum. Toto sérum by malo byť zamerané na hydratáciu a na dodanie antioxidantov do pleti. Obsahuje to nejakú špeciálnu kyselinu hyaluronovú, označuje sa to ako 11-KDA. Znamená to, že mala by byť naformulovaná do menších molekúl a tým pádom je schopná preniknúť do hlbších vrstiev kože. No a obsahuje potom ďalej rôzne bylinky ako bazálku indickú, koreň z červeného ženšenu. Ja mám toto sérum 30 ml, no a stojí 55 eur, čo je teda uf, ale ja viem, že Kiehl's má tie séra drahšie, no ako ono by to bolo všetko v poriadku, než som si pozrela zloženie. Veľmi vysoko v zložení sa nachádza alkohol denát, ktorý môže mať vysušujúce účinky. No čo je trošku mrzoté, je to, že konzervant phenoxyethanol je dosť vysoko. A pokiaľ si všimnete všetky látky, ktoré sú pred ním, sú to také bežné látky na vlastne hydratáciu. Všetky tie zaujímavé látky sa vlastne nachádzajú pod ním. Takže to mi hovorí, že tá koncentrácia tých antioxidantov, tých byliniek tu nebude vysoká. Plus Kiehl's zvykne dosť parfémovať ich produkty. Takže za mňa toto sérum je skôr, že nie ako áno. Ďalší PR balíček z Notina, ktorý som dostala, je nová podznačka Revolution, ktorá sa volá XX by Revolution. A tiež ste s týmito produktami mohli vidieť samostatné video mojich prvých dojmov. Je pravda, že odtedy som ich nepoužívala. A teda táto značka by akože mala kombinovať aktívne látky v dekoratívnej kozmetike. Ja si asi nechám všetko až na podkladovú bázu. Tu budem asi posúvať, lebo podkladových báz mám trilión a v tejto, keď mám pravdu povedať, som nejak nevidela žiadne špeciálne účinky. Dali mi aj túto mega obrovskú paletku. Z Veli mi prišiel takýto zaujímavý balíček. Ja som to tam nevedela dobre natrepať s tým utieračikom, ako mi to prišlo. Ale nejak takto by to malo vyzerať. Jedná sa teda o produktov na styling vlasov, ktoré obsahujú pantenol a jojobový olej, takže by nemali nejak vlasy vysušovať. Sú to teda dve tužidla a dva spreje na vlasy. Ja tužidla nepoužívam, lebo ja si väčšinou vlasy nejako nestylujem, keď ich mám vlhké. A keďže ich mám rovné, tak ja si ich nechám normálne prirodzene vysušiť, ale laky na vlasy si určite nechám, lebo to zase využívam dosť. No, Maybelline mi poslala taký rôzny balíček s, povedala by som, že asi aj s novými, ale aj so starými produktami. Napríklad tieto licenky, tie už mám a sú dobré. Korektor Fit Me vo tieni 5, mám tu Fit Me 2 make-upy, nejaký jelly highlighter, ja som to ešte inak nič ani neotvárala z tohto. Je dosť možné, že si zase tieto veci nechám na pokecové video, kedy väčšinou sa líčim s tými vecami, čo mi prídu v PR balíčkoch. Majú dva nové odtiene týchto Superstay Matte Ink rúžov a sú to tieto odtiene a taktiež majú dva nové odtiene týchto Superstay Ink Crayon, to sú tieto odtiene. Tieto rúže asi budem najskôr dávať do súťaže, pretože ja klasické rúže skoro vôbec nenosím. Táto paletka ma tiež zaujala, určite ju budem v nejakom videu skúšať. No ale čo je úplne zlaté, že oni mi poslali čierne rúško, inak nemám vôbec čierne rúška. A tu je suchý zips a oni mi k tomu poslali pusinky, že vlastne oni majú zase suchý zips tu, že si to vlastne môžem takto prilepiť a ísť, to je úplne, to je strašne, je to milé.
Takže mám tu naozaj veci na tvár, na takú kompletnú starostlivosť, v podstate večernú aj ráno, dá sa povedať, lebo mi poslali aj SPF-ko, potom tu máme veci na telo. No a tieto veci sa chystám spísať do článku, pretože sa chcem pozrieť aj na zloženia tých produktov, že či je to teda všetko košer. Ďalší balíček, ktorý tu mám, je od Bioderma a vlastne toto celé je plážová taška Bioderma. Oni sú takí zlatí, že oni každý rok, keď mi pošlú slnečnú kozmetiku, vždy mi zabalia nejakú plážovú tašku k tomu. Tento fotoderm mi posielali minulý rok. Je to príjemný sprej teda s ochranným faktorom 50. Toto tu je krém určený po opalovaní, upokojí pokožku a je teda vhodný pre citlivú kožu. No a tento produkt ma zaujal asi najviac. Ešte som ho neskúšala, lebo ja mám tie SPF-iek na tvár aktuálne otvorených dosť. Tento krém pokožku chráni pred UVA a UVB. Okrem toho teda hydratuje. Mal by redukovať vznik pigmentových škvrn a on by mal nejakým spôsobom aj korigovať starnutie pleti, obsahuje vitamín C, vitamín E a dokonca aj siku, Centella asiatica. Takže toto znie ako veľmi výborný produkt. Ďalej som dostala Carmex balzamy, pretože túto značku dostanete už aj v slovenských DM-kách. Toto je vlastne základný. Mám to potom z príchuťami, ale čo by som vyzdvihla konkrétne na týchto dvoch, že obsahujú aspoň nejaké SPF-ko, čo je teda veľmi super. No a z tej istej agentúry mi poslali aj takéto miniatúrky a tejto zubnej pasty, len ako potešenie, takže to sa teším, lebo takéto miniatúrky sú na cesty vždy teda vítané. Od českého zastúpenia Urban Decay mi prišli tieto vecičky, oni mi poslali v podstate dve novinky na obočie, ktoré má Urban Decay a potom paletku Wired, na ktorú som sa ich dávno pýtala, bolo mi nejak povedané, že nejaká influencerka ju nejak odmietla alebo niečo, tak vlastne Mirna zostala navyše, lebo oni to tam majú nejak veľmi striktne dané, že čo komu môžu posielať a tak. Na Wired ste už určite videli samostatné video a táto ceruzka je naozaj veľmi dobrá a teraz mi, že totálne sedí odtieň, lebo je to taký jemnejší hnedý a je taký doteplá, je to odtieň, myslím, že Ginger Snap. Tá ceruzka má taký ten trojuholníčkový tvar, na druhej strane kefička. No a tento produkt, malo by to teda vydržať nejaké, neviem, 2-3 dní možno. No a po dlhej dobe sa mi ozvali aj z DM-ky, že nech si vyberiem nejaké 3 produkty DM značiek, takže som si vybrala tieto 3. Tento gel na obočie Trendy Dab je úplne úžasný a veľmi sa mi páči, že to má dlhý aplikátor. Tento lesk sa mi podarilo už zašpiniť, pretože som si ho dávala na polozmazaný rúž, ale je celkom príjemný tento olejček. No a veľmi som bola zvedavá na minerálny puder od Alverde. No a to, čo som si zobrala, tuším druhý najbližší odtieň, ale toto je na mňa asi trošku žlté. Takže asi ho budem posúvať. Vecičky mi prišli z Notina kvôli jednej kampani, čo som robila pre nich. To malo byť také akože farebné letné líčenie. Tak čo vám poviem, táto paletka sa mi páči. Páči sa mi, ako funguje. Potom tu mám takéto rozjasňovače od I Love Revolution. Inak neviem, či som ja vôbec od nich niekedy mal nejaký produkt a tie sú úžasné obidva. Tuto špirálu osobne od Rimmel nemusím. Tu som ani neotvorila, tu asi budem posúvať alebo ju hodím do nejakej súťaže. Táto linka od NYX je úplne že perfektná. Tá sa mi veľmi páči. Celkovo NYX myslím, že on tie linky vie robiť. Tu je napísané, že Pro. Ja neviem, či toto je Revolution Pro alebo čo. Toto je všetko, čo tu je vlastne napísané. Je to taký tekutý rúž. Teda akože takýto odtieň. Akože celkom je v pohode, ale tak to je všetko asi, čo vám k tomu viem povedať. No a toto sú vecečky, ktoré mám z výmeny z našej facebookovej skupinky, môžem vám to dať do popisu, už som ju spomínala niekoľkokrát. A tieto ardelky mám aktuálne na sebe, takže ich tu nemám. Ardelky, čiže Duo lepidlo, najlepšie lepidlo, často dostávam otázku, že aké lepidlo gumili myhalniciam, tak Duo. Toto je nejaký hyaluronový sprej. Celkom príjemné, akože sa mi páči, že také šikovné balenie to má. Joj, no a túto paletku NYX Mochi som chcela, odkedy vyšla tá paletka, viem, že to bolo veľmi, veľmi dávno, pretože to sme ešte bývali na byte, takže to mohlo byť aj dobre 3 roky dozadu, ale to vôbec nevadí. Som teda rada, že sa mi dostala teraz do rúk a páči sa mi, určite ste ju už videli v jednom kecacom líčiacom videu. Taký posledný PR balíček, ktorý by som vám chcela ukázať, je teda táto nádhera, ktorá mi prišla od značky Geek & Gorgeous. Ja predpokladám, že ste túto značku už zaregistrovali. Je to maďarská značka, ktorá, neviem, či chcem povedať, že možno sa inšpirovala konceptom The Ordinary, ale tiež teda ide po veľmi dobrých ingredienciách, ceny vôbec nie sú zlé. No, tak by som aj chcela aspoň nejako zhruba, že predstaví tie produkty. Prvé tri, ktoré tu sú kyselinky. Sú tu teda 3 typy, v podstate, aby si každý našiel to svoje vhodné. No a toto prvé, Cheer Up, je kyselinkou.
ktorá by že vraj mohla byť veľmi dobrá pre tých, ktorým Cosarex, kombinácia AHA a BHA a kyselín nefunguje úplne dokonalo na vyčistenie pórov, čo budem asi aj ja ten prípad, pretože ja si tú kúru AHA, BHA robím už nejak 2 roky a akože tá pleť je na tom lepšie, ale pory nemám, že tip-top čisté. Smooth Out obsahuje 12% rôznych kyselín AHA. Toto je určené pre všetky typy pleti a malo by to zároveň aj hydratovať. Posledná kyselinka Calm Down je taká vhodnejšia už aj podľa názvu, čo to vyplýva skôr pre takú, že citlivú pleť. Takže naozaj každý si môže vybrať. No a ďalej prejdem teda na séra. Prvé dve séra, ktoré tu máme, sú obidve s obsahom kyseliny hyaluronovej. Z toho je jedno naformulované ľahšie a jedno by malo byť asi nejaké hutnejšie. Pokiaľ si dobre pamätám, toto myslím, že obsahuje nejakú jednu látku navyše. Ja som ich ešte neotvárala, takže neviem, aké budú. Serko s niacinamidom. Pokiaľ by ste chceli túto látku mať obsiahnutú vo vašej rutine a dajme tomu, nevyhovuje vám ten niacinamid od The Ordinary, že vám žmolkuje alebo tak, tak toto sérum by malo byť oveľa ľahšie a nemalo by teda spôsobovať nejaké to žmolkovanie a neviem čo, že by to sedelo na pleti. Takže som sama na to zvedavá. Mne osobne niacinamid od The Ordinary nežmolkuje, takže neviem, ja s tým nemám problém. No potom tu máme klasické C-čkové sérum s 15% obsahom vitamínu C, čo je super. No ale najzaujímavejšie z týchto série asi toto, ktoré obsahuje derivát kyseliny azaleovej. Je to nejaká nová generácia. Toto sérum je úžasne ľahučké, no a malo by vyhovovať ľuďom, ktorí sa dajme tomu nevedia dostať k skinorenu alebo im vadí kyselina azaleová naformulovaná v silikóne, no a teda je vhodné pre ľudí s rozaceou, s nejakým problémom so začervenaním pleti a taktiež by to malo pomáhať odstraňovať rôzne fľaky z tváre a tak. Takže podľa mňa to bude docela zaujímavé. Tiež jeden z veľmi zaujímavých produktov tejto značky a myslím, že toto je od nich aj najnovší, je A-Game, čo je sérum s 0,05% retinálom. Nie retinolom. To znamená, že tento produkt potrebuje iba jednu konverziu na kyselinu retinovú. Čo je úplne, že úžasné. To je fakt super. Takže na toto sérum sa ja mega teším, keď dopoužívam nejaké svoje teraz otvorené veci. Fakt, ako táto značka vyzerá byť možno ešte aj zaujímavejšia než The Ordinary. Ja keď sa k tomuto dostanem, lebo ja mám teraz aktuálne potvárané nejaké veci, ja rada veci vypoužívam úplne, že do dna, než sa pustím do niečoho ďalšieho, tak na toto budem chcieť robiť aj článok, aj asi videorecenziu. Len si na to počkáte, no. No a samozrejme, ako v minulom vlogu, tak aj do tohto vlogu som si pre vás nachystala nejaké vecičky, ktoré som dostala. Viem, že ja ich nevyužijem, takže znovu pôjdu do súťaže. A súťažná otázka tentokrát bude, že čo s letom? Keďže celý tento vlog sa niesol dosť v takých, že letných momentoch by som povedala, že čo plánujete teda cez leto? Plánujete ísť na nejakú dovolenku do zahraničia alebo to radšej necháte tak a budete tráviť čas niekde pri vode, v horách a podobne. Takže na to, aby ste sa zapojili do súťaže, je potrebné odpovedať na túto otázku, pretože výhercu budem vyberať z komentárov a taktiež musíte odoberať môj kanál. To by bolo teda všetko a držím vám palce. Takže som vám takto vyselektovala niektoré produkty, ktoré mám buď dvakrát, alebo viem, že ich nevyužijem. Nie je to nejaký veľký balíček, ale tak ja si myslím, že človek keď vyhrá, tak ho poteší hociaká drobnosť, takže tak. Ahojte, ja začínam ďalší vlog teda z auta. Keďže nikdy nejako nechcem začať teda rozprávať niekde na ulici alebo na evente. Takže znovu som teda v aute. Teda idem na jeden event a jedna sa o predstavenie kolekcie FNF. No a aktuálne, akože ja mám ešte pol hodinu čas a toto je vždycky problém, že ja buď na eventy meškam, alebo prichádzam príliš skoro, proste nikdy neviem dojsť nejako, že exaktne na čas. Keďže parkujem v Eurovej, asi sa pôjdem popozerať možno, keď akože mňa to nebaví chodiť po tých obchodoch, ale pôjdem asi pozrieť Flying Tiger, potom asi teda prejdem pešky na loď, alebo to je teda kúsok od Eurovej a vám teda ukážem niečo z tej novej kolekcie.
projekte idem využiť čas v zápche. Momentálne ja idem do Starého Mesta na predstavenie noviniek Starbucksu, čiže na to sa veľmi teším, lebo je to vždy teda príjemné kávička, koláčiky a tak, mňam, mňam. Potom by som si chcela ísť pozrieť Vintage Sekáč. Keď už budem v meste, tak to využijem, lebo mne sa väčšinou do toho sekáču nechce chodiť práve kvôli tomu, že to je v meste. No a potom idem znovu na nechty do Bebe Hair, takže zase vám ukážem, čo vymyslíme. Potom by som chcela sa staviť ísť niekde zobrať obed. Asi sa ešte znovu stavím do Starbucksu, zobrať nejaké frapečko aj doma mužovi. Takže mám docela nabitý program. Tak, nakoniec som do sekáču nešla, pretože ho otvárali až od 11. No a o 12. mám termín na nechty, tak som si hovorila, že asi by som to ledva stíhala, samozrejme, že som sa chcela predtým ísť nájsť. Takže bola som si zobrať jedlo do Fresh Marketu, keďže ja som tam bola okolo 11. to som ešte nebola hladná, takže som si ho zobrala so sebou. Spápam to teraz v aute, plus zobrala som jedlo aj mužovi, keďže doma nemáme nič navarené. No, normálne sa neoplatí chodiť do mesta až takto skoro, lebo Vintage sekáč otvárajú od 11. Genesis bol tiež zavretý, tak si hovorím, no super, že ako... Že som tam a ani som nejak nemala príležitosť sa ísť pozrieť, no, takže škoda. Inak toto je môj obedík a je to kari, je to zelené kari a je to mixnuté ešte s takým obalovaným kuracím mesom. No a v tomto Fresh Markete tá tajčanka, čo tam je, čo má tú tajskú prevádzku, ľudia, pokiaľ ste neboli v Tajsku, ale pokiaľ ste boli a hľadáte, že práve tajské kari, tak choďte tam. Fakt, ona robí, že echt tajské kari, tie chute a celkovo tá príprava je fakt, že úplne, že tajská. Podľa mňa Európania väčšinou, keď robia kari, tak ho zvyknú až príliš riediť s kokosovým mliekom, tiežto tajčania to kokosové mlieko používajú trošku tak striedmejšie a veľakrát ho ani nedávajú do tých omáčok. Takže idem sa do toho pustiť. No, ešte som vám inak chcela povedať, že úplne sranda, že tento rimel Lip Art Graphic má úplne rovnaký odtieň ako moje šaty. Je to odtieň 110, že naozaj sranda, ako úplne, že to tak sadlo. Vlog som začala s nechtami a s nechtami ho aj ukončím. Kočka nechtárka vymyslela teraz takéto bodečky. Mne sa veľmi páči šelijaká grafika, tak mám to matné, mám to úplne také letné. Super, teším sa. V BBHR sa vždy dobre cítim, také fakt veľmi, veľmi príjemná. Naozaj mne sa páči, že teda tá kočka, ona je aj taká kreatívnejšia, že ja jej poviem, že toto by som dala. Ona, že okej, ešte by som možno toto, že je to také fajn. Dobre, ukončíme teda asi vlog, idem si ešte zobrať nejaké frapečko do Starbucksu, nejaké bezkofeínové, keďže už som dnes mala jednu kávu, jedna mi stačí na deň. A tak no, ďakujem, že ste si pozerali to video až do konca, teším sa na vás na budúce. Mua!